Čauko, tu Švaco. Rád by som ti ukázal a previedol ťa, ako sme natáčali rozhovory. Tak tu už vidíš náš setup. Práve na takýto druh videa sa mne osobne hodí fakt, že pekné, mäkké svetlo, prirodzené. Preto sme použili Octu a zjemnili to ešte s touto difúzkou. Na druhej strane sme využili práve toto zrkadlo, ktoré nám ešte odrazilo nejaké to svetlo naspäť a urobilo peknú kontúru, ktorá trošku odseparovala už daného človeka. Teraz sa pozrime, ako to vyzerá bez svetla. Je to celkom nepoužiteľné a práve toto svetielko urobí strašne veľa. Všetko sme si nachystali a takto už vyzeralo samotné natáčanie. Ak aj ty niečo takéto potrebuješ natočiť, kľudne budem sa tešiť na spoluprácu. Vidíme sa, čau.